Som Ľubomír Hadvičák a verím, že s vašou podporou dokážem pomôcť mestu Banská Bystrica ako primátor. Dnes pripravujeme predvolebný videoklip. Je sichravo, prší a mesto je ponorené do hmly. Aké symbolické. Mohli sme odložiť vytvorenie tohto klipu o 4 roky, ale rovnako ako to v živote chodí, nie vždy sú ideálne podmienky. Plány sa musia prispôsobiť reálnej situácii, aby sme dosiahli zmysluplný výsledok. Aspoň niečo som ťa v živote naučil, synku. Áno, otec, je to jedna z vecí, za ktorú som ti v živote vďačný. No, nechápem, prečo si sa dal na politiku. Myslíš, že to dokážeš? Sám určite nie, potrebujem na to podporu občanov, kvalitný odborný tím, ktorý dokáže riešiť problémy Banskobystričanov. Preto ich chceme zapojiť do fungovania otvoreného a transparentného mesta. Už rozprávaš ako politik a ešte nie si ani poslanec. Dúfam, že mi to nebudeš vyčítať. Ja ti verím, synu. Príďte voliť.